Ahojka, já jsem Denisa. Mám ráda různý sporty, ráda chodím. Teraz vám čo si poviem, dobre? Počúvaj. No a tesne pred polnocou už sme pomaly išli jesť, už sme klobasy chceli stiahnuť. Presne pred polnocou pár minút, možno 5 minút, alebo tak nejak. Z ničoho nič. Hrubé klaty, suché, čo sme mali v ohni, všetko naraz. Zmizol oheň. Tu vznikla taká tma, aké by sa zavrel do záchodu. Tie listnaté stromy zrobili takú tmu, že si nevidel nič. A ten oheň sme nepochopili, však tečie ti masť do ohňa, to by malo ešte viacej horeť, nie? Všetko. A zmizli aj uhlíky, nesvietili na červeno. Naraz nebolo počuť ani cvrčka, ani lístok, ani vietor, nič. Bober! Čo si blázen? To je kto? Veď toto dávali aj na TV Hnoj. Droga sa volá krokodíl, ale Ujo si šľahol asi aligátora. TV Hnoj. Struno. Ďakujem za dve. Hej, tú drogu, o tom som počul. Ale hovorím si, oheň zhodil, toto zmizlo, toto zver stíchla, cvrčkovia, všetko zmizlo, všetko ticho. A už nič mi neostalo, len delobuch som bral, lebo on zakričal toto. A vtedy zrýchle, vtedy prvýkrát zmenil frekvenciu, vtedy stamať začalo, už nešli také kroky, že tyž, tyž, ale už išlo, urobil toto a hneď tyž, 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 už išiel na nás útok, priamo, už začal behať. A ja vtedy hneď delobuch, jeden, začal som škrtať, ale ruky mi nejak nešli, normálne som chcel aj ruku ku škrkátku, nevedel som, aký ma zhypnotizoval, normálne ruky. Toto vedľa mňa stojí ventilátor srdce, hovorím, že čo, nejdu ruky k sebe. Škrtám, nezapálilo sa, lebo odpadlo, no rýchlo, preš druhý, záložný delobuch, dík, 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 zapálil sa, rúcil som. Bomba taká v tom tichu, že dovidenia, to ešte sa ťahalo, bolo počuť výbuch a potom, jak to ide, ten zvuk do celého lesa, vybuchlo a potom si ešte počul pár sekúnd. Tak to išlo, ten výbuch. A to ten so mnou mi hovorí kamarát, Ríšo, nie, že už utiekol. Už není tu. Som počul, utekol. Ty si počul, ja som nepočul utiesniť. Ja si myslím, však to s drapami je neviditeľný, tak kde na strome hore, predátor, dajaký, úplne blázo, neviditeľný démon, tak to čo? Rengára si ho spravil. Veď, čo v tebe všetko je? Miron, me no destination. A ďalej neviem. To bol Pink Floyd, ja to neuznal. Však to môže byť aj ja. Znal som to. We don't need no education, sa to spieva. We don't need no education. Ten spev bol úplne, že totálne najviac zlý, aký sa dá. Takzvané našrot. Ježiš, pálice nerob. Ty si jak tohtoročná zima v rámci spievania. Dlhá a krutá. Takže áno alebo nie? Ja hovorím áno. Ja hovorím áno. Áno alebo nie? Ja hovorím áno. Ty si to Odo mňa máš áno. Skinny Man 44, ďakujem za dve. Jednou jsem frajerce řekl, ať mi udělá deep throw. Pomohl se mi a chytil jí za hlavu a pritlačil k tělu až. No jenže jsem nevěděl, že má trápící reflex. Flusla... Nemám to dočítať. Flusla mi na břicho, utekla a jen jí slyší zvracet. No šel jsem zavracet hned po ní. Bobře, a ty chuju, bobře. Dobre, Vojto, ďakujem za 5. Struno, ďakujem za 2. Takže to ideme hrať na moralistov. Dievčatá nehníjú, oni prdkajú. Dievčatá neserú, oni kakajú a ve Cezar. Struno! To je retard, bože.
Takže to ideme hrať na moralistov. Dievčatá nehníjú, oni prtkajú, môže byť. Dievčatá neserú, oni kakajú. OK. Kamoško, môže byť. Dobre. Oh, buddy. Нет. Неправильно. You! Yes? Not you, him! Prečo to nejde? What's your name? Me. Yes, you! Aha, nefunguje počítač. You! Yes? Pozri Not sa. you! Ty sú retardy. You! Yes? Not you, him! What's your name? Me. Yes, you! I am me. He's me. And I'm you. And I'm about to whoop your old ass, man, because I'm sick of playing games. Strike, scream, and run. All right, let's try it.